Terapeutickú miestnosť Nozelen slávnostne otvorili na Spojenej škole Matice Slovenskej v Prešove. Slávnostný program si pripravili deti i so svojimi učiteľkami. Bohatým programom pred plnou miestnosťou si vyslúžili za každé číslo srdečný potlesk. Po prestrihnutí pásky sa zúčastnení dozvedeli z úst kompetentných, čo táto multisenzorická miestnosť dokáže. Tá miestnosť tým, že tie prvky sú veľmi príjemné, tak dochádza tu vlastne k uvoľneniu, k skľudneniu tých klientov. Ak majú, dajme tomu, spazmy, tak tu sa vlastne im uvoľnia. Ak sú tam nejaké agresívne prejavy alebo prejavy nekľudu, poruch správania, tak vlastne v tejto miestnosti sa vedia veľmi dobre zrelaxovať. Miestnosť Nozelen je určená na relaxáciu, vzdelávanie, tiež aj na terapie pre deti s rôznymi potrebami. Tvorí ju vybavenie rôznymi komponentmi, ktoré stimulujú zmysly. Sú to rôzne bublinkové vodné valce, optické vlákna, vodná posteľ, relaxačné prvky či hojdačka. Dá sa tu robiť aromaterapia, muzikoterapia, ergoterapia, biblioterapia. Rôzne ďalšie aktivity, hej, napríklad aj fyzioterapia s klientmi, ktorí majú povedzme telesné postihnutie, čiže to využitie tej miestnosti je naozaj veľmi univerzálne a dá sa použiť naozaj so širokým spektrom diagnóz, či sú to mentálne postihnutia, viacnásobné postihnutia, telesné postihnutia, poruchy správania, poruchy učenia, poruchy pozornosti, autizmus. Projekt podporila Prvá stavebná sporiteľňa zo svojho humanitárneho fondu. Je odborná komisia, ktorá prehodnocuje žiadosti o takéto veľké projekty, lebo toto je veľký projekt, ktorý stal takmer 25 000 eur. A táto odborná komisia zodpovedá za to, že tie investované peniaze budú najvhodnejšie a najlepšie a najviacej prispejú k tomu, aby sme pomáhali ľuďom. Ako miestnosť funguje prakticky, predviedla s pani učiteľkou 9-ročná Anička. Na posteli, na hojdačke využili viaceré rôzne formy upokojenia aj vzdelávania. 9-ročné dievčatko, ktoré má diagnózu Downovho syndrómu, nám povedalo a aj ukázalo, čo sa jej miestnosti najviac páči. Hojdanie postielka. Využitie miestnosti nám bližšie priblížila pani riaditeľka. Táto miestnosť bude slúžiť pre všetkých žiakov našej školy, dokonca bude slúžiť pre našich bývalých absolventov, pretože pri našej škole pôsobí občianske združenie Sme sami, ktoré sa stretávajú v poobednejších hodinách na našej škole. A bude to zrealizované prostredníctvom rozvrhu časového, kde vlastne každý žiak, každé dieťa bude môcť navštíviť túto miestnosť. Samozrejme, túto miestnosť môžu navštíviť aj 4 deti, 5 detí naraz, ale musíme ich kombinovať tak, ktoré sa znášajú, ktoré sa neznášajú. Niekedy tu môže byť dieťa len jedno. Veríme, že táto unikátna terapia vďaka podpore Prvej stavebnej sporiteľni pomôže deťom spojenej školy na aktívne zapojenie sa do bežného života.